Dnes sme sa prišli pozrieť na dúhový Pride, tak poď s nami. Čo chcete zmeniť za vás osobne? Čo si myslíte, že teda malo by sa zmeniť, aby sa LGBT plus komunita mala lepšie na Slovensku? Ja si nemyslím úplne, že je to iba o LGBT komunite. Je to o nás hlavne, o tom, ako sa bojíme všetkého, čo nie je presne podľa toho, čo poznáme. Tak mali by sme mať menej strach, menej obav, nebať sa veci, ktoré vlastne nám nejako neubližujú. A áno, ono to dopadá na plecia LGBTI komunity, ale napríklad aj na plecia žien. Niekedy, keď vyzeráte akokoľvek inak, čímkoľvek vytrčate na Slovensku, tak okamžite prichádza hejda, nenávisť. Tak čo by sa malo zmeniť? No asi my sami. Tak samozrejme, medzi tými zákonmi by sa toho našlo, ale ja sa snažím aj v súvislosti s tou toleranciou aj svojich čitateľov a sledovateľov blogu, lebo ich je našťastie pomerne dosť, vyzývať ľudí, aby si z tých dovoleniek toto leto donesli viac ako nejakú magnetku, ale aj nejakú toleranciu. A všetko? Ja si myslím, že by sa hlavne malo začať rozprávať o tom, že sú to ľudia, ktorí žijú medzi nami, majú rovnaké práva ako my. Tak neviem, že či treba o tom stále rozprávať, ale mal by sa konečne prijať už normálny zákon v rámci životných partnerstiev, nie iba nejaké salamové krájanie. Myslím si, že to už máme dávno za sebou. Normálne prijať návrh zákona, ktorý už bol predkladaný v Národnej rade. Tak minimálne by sa mali politici začať rozmýšľať nad tým, že čo hovoria, ako hovoria, byť viacej empatický, viacej sa snažiť pochopiť teda vôbec to, o čom hovoria, a mali by sa zmeniť strašne veľa zákonov, mala by sa zaviesť sexuálna výchova na školy, malo by sa proste v registrované partnerstva. Stretol si sa niekedy s nejakou nevraživosťou? Ja osobne nie. Ježiš, jasné, ja mám toho strašovať za sebou, či bitky, alebo násilie, či fyzické, alebo slovné, iba to ani, to sa nebavme, to je to, ja, To akože veľmi ma to mrzí na jednej strane, ale už aj keď ma niekto, mi niekto vynadá, alebo ma niekto sotí, alebo opluje, už to proste, ja to beriem normálne akože normálnu vec. Vieš čo, voči mne asi ani moc nie, ale vnímam to, pohybujem sa v komunite našej krásnej a všímam si tieto, či už to bol útok minulý rok, teroristický útok na Zámockej, už to je asi hádam najväčší znak nenávisti, ktorý môže existovať. Ja osobne nie, nakoľko ja nepatrím do LGBT komunity, som to na vyjadrenie podpory, ale tak rozhodne medzi kamarátmi, ktorých mám, tak oni sa s tým stretávajú prakticky neustále. Aký si myslíš, že je najväčší problém LGBT plus komunity na Slovensku? Že na Slovensku sa ako keby tvárime, že sú to ľudia, ktorí sú iní ako sme my. A to je základ, lebo práva by mali platiť pre všetkých a tvárime sa, ako keby sme im chceli dávať niečo navyše, a pritom je to niečo, s čím by sa malo počítať ako s úplnou automatikou. Nenávisť. A jednoducho ako keby vytváranie nejakého pocitu nebezpečia, ohrozenia, čo vlastne vyvoláva u ľudí, ktorí pociťujú strach, nezmyselný strach, hysterický strach, tak vytvára ako keby ten pocit nenávisti väčší a väčší. No, to, že nás ľudia neakceptujú, také, aký sme. Registrované partnerstvá, to by bolo prvé, ktoré by sa malo vlastne v parlamente odsúhlasiť a nechať ľudí žiť a proste spolu vychádzať a mať všetko spolu, proste rovnoprávne. Tak najväčší problém podľa mňa je neakceptácia zo strany štátu a zo strany orgánov, ktoré sú najviac zodpovedné za to, ako funguje naša krajina. Síce ste v funkcii veľmi krátky čas, ale spravili ste pre túto komunitu niečo? Myslím si, že napríklad aj táto moja účasť je jedna z veľmi dôležitých vyslaných signálov, ako sa má spoločnosť a ministerstvo kultúry postaviť k všetkým menšinám a všetkým komunitám. Pred nedávnom sa udiala pomerne smutná udalosť vo vašom podniku a myslíte si, že stále majú LGBT plus komunita ľudí bojovať s niečím na Slovensku? Bojujú stále s niečím? Žiaľ, realita je taká, že neustále musíme bojovať.
veľmi radi by sme žili pokojný život a riešili vlastne to, čo každý obyčajný človek. Ale žiaľ, tá situácia je taká, aká je, že aj tých verbálnych útokov je to veľmi akoby časté, tie nenávistné prejavy na tých sociálnych sieťach, to je akoby každodenná záležitosť. Pre viac info sleduj Startit.app.